Začiatky novodobého požiarníctva v bývalom Uhorsku, čiže aj na Slovensku, sa odvíjajú na základe dobrovoľnosti niekedy okolo roku 1860. Zhruba nejakých 20 rokov na to aj v rámci Piešťan vznikol dobrovoľný hasičský zbor v Piešťanoch, bolo to priamo 15.8.1882. V roku 1950 zákonom o ochrane pred požiarmi a inými živelnými pohromami prešla starostlivosť za túto oblasť pod národné výbory, ktoré vlastne mali na starosti organizovať požiarníctvo. Vtedy boli zriadené požiarne zbory a členili sa na okresný výbor zboru požiarnej ochrany v Trnave a tu v Piešťanoch spadali pod okresnú inšpekciu požiarnej ochrany verejné požiarne útvary a zrovna tu v Piešťanoch bol zriadený. Najskôr sídlil v priestore Mestského národného výboru na námestí SMP. Po zrekonštruovaní objektu teraz už v súčasnej hasičskej stanice na Dopravnej ulici sa presťahovali v roku 1975 požiarníci do týchto priestorov. Pôvodne slúžil objekt pre československú automobilovú dopravu. Bola to určitá zmena, keď vlastne sa začala budovať hasičská stanica ako taká. Slúžilo tu pôvodne 5 príslušníkov, požiarníkov, ktorí zabezpečovali činnosti pre okres Piešťany. Postupne k ním pribudli ďalší traja, takže na dlhšie obdobie sa vlastne celé osadenstvo hasičskej stanice skladalo z 8 pracovníkov. Postupom času prechádzal objekt postupnými rekonštrukciami, či už výmenou okien, alebo úpravou fasády, vybudovaním sušiaka s elektrickým ovládaním na hadice a podobne. Zásadnejšou rekonštrukciou prešiel tento objekt v roku 1987 až 88, kedy bola zrealizovaná prístavba časti povodňového výcviku a garáže číslo 8. V roku 2007 sme sa začali zaoberať myšlienkou využitia prostriedkov z regionálneho operačného programu z Európskeho fondu rozvoja bývania, kde v opatrení na prioritnej osi regenerácie sídiel bolo možné vykonať alebo zrealizovať rekonštrukcie hasičských staníc. Piešťany takisto sa k tejto výzve pridali. Celkovo to predstavovalo rozsah skoro 1 milióna eur, čo predstavuje z celkových nákladov 85% a 15% bolo použitých zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Celá rekonštrukcia bola naviazaná na dosiahnutie štandardu vybavenosti hasičskej stanice. Tento štandard vybavenosti so sebou priniesol vylepšenie alebo úplné vytvorenie priestorov, ktoré absentovali. To, čo je dôležité, sú garážové priestory a priestory tam, kde sa vlastne vykonáva podľa nejakých tých ľudských predstav tá činnosť tej zmeny. Čiže od garáží, ich vybavenia, či núdzovým osvetlením, náhradným zdrojom elektrickej energie, odsávaním výfukových splodín horenia, automatickým ovládaním brán vyhlasovania poplachu a podobne. Bol vybudovaný zdroj požiarnej vody, čiže vlastná studňa ako zdroj požiarnej vody na hasenie požiarov. Práca hasičov a vôbec prečo vlastne tí ľudia sú ochotní vstupovať do zboru je, dá sa povedať, motivovaná rôznymi faktormi. Kto sem prišiel z hocijakých pohnutok a ten, kto tu zotrval určité obdobie dlhšie, tak každý celku môže povedať a myslím si, že je to pravda, že každý jeden chápe tú svoju činnosť ako poslanie. Istotne nie je to práca, v ktorej by človek očakával len výhody. Samozrejme, každá jedna práca má svoje výhody aj nevýhody. Myslím si, že táto práca je veľmi riziková
A práve preto tí ľudia, pokiaľ by nechápali ten výkon ako poslanie, tak by asi dlho v tejto oblasti ani neostávali. Takže je to určité presvedčenie pomáhať tak, ako sa to vo všeobecnosti aj na znakoch a zastavách, či už dobrovoľných hasičských zborov alebo profesionálnych, deklaruje. Čo sa týka rozsahu prác a kompetencií hasičstva ako takého, treba rozlíšiť prácu do oblasti preventívnej a represívnej. Je vždy o mnoho lepšie pracovať vlastne intenzívnejšie v oblasti prevencie, lebo o mnoho väčšie náklady a úsilie sa potom musí vyvinúť v tej represívnej oblasti, aby ozaj už nebolo neskoro a tie udalosti, s ktorými sme vlastne svedkami a priamo súvisia s tou represiou, sú väčšinou tragické veci, udalosti, ktoré poznačia mnohých, a väčšinou sa jedná o ľudské tragédie, čiže vždy je lepšie hovoriť a konať a snažiť sa pracovať v tej prevencii, ako potom už riešiť otázku represie. Represívna zložka práce má svoj náprotivok, tak ako som naznačil, v preventívnej zložke. Na oddelení okresného riaditeľstva v súčasnosti pracujú 4 príslušníci, z toho je jeden vedúci. Táto oblasť je zameraná predovšetkým na výkon protipožiarnych kontrol. Ďalšou oblasťou je oblasť stavebnej prevencie. Tá obsahuje posudzovanie projektovej dokumentácie, stavovieb z hľadiska splnenia požiadaviek, legislatívnych požiadaviek, a to vo fáze jednak územného konania, ale aj, a to hlavne predovšetkým, stavebného konania. A celý tento proces je potom završený posúdením realizácie stavby v rámci kolaudačných konaní. Ako som už naznačil, poslednou oblasťou je práve tá samotná preventívno-výchovná oblasť, obsahujúca rôzne činnosti, najmä s mládežou. Možno každé jedno dieťa, ja keď si sám na seba spomeniem, tak chcel som byť aj tým kozmonautom, aj tým smetiarom, ale chcel som aj byť hasičom, čiže dráčikom. To asi možno u každého chlapca jeho rodič si časom spomene, že dieťa chcelo byť hasičom. Je to vlastne taká akčnosť, ktorá v súčasnej dobe je možno prezentovaná aj nejakou filmovou tvorbou alebo niečím podobným, ale istotne by som povedal, že samozrejme každý sa musí zamyslieť, že to nie je o adrenalíne, je to o zážitkoch, ale skôr je to o negatívnych zážitkoch. Druhým oddelením okresného riaditeľstva je oddelenie prevádzkovo-technické. Celkovo zahŕňa 4 príslušníkov a jednu pracovničku zaradenú na výkon práce ako verejný zamestnanec. Toto oddelenie má celkovo obslužnú činnosť. Pokiaľ hovoríme o ostatných príslušníkoch, a stále som zatiaľ spomínal len tých obslužných, ale to gro príslušníkov tvoria zrovna príslušníci, ktorí sú zaradení v tzv. Nerovnomerne rozvrhnutom služobnom čase, a to sú výkonní zmenoví príslušníci. Rozdelenie zmeny je na 3 zmeny, ktoré sa striedajú po 24 hodinách, kde tá smena je organizovaná na 16 hodín výkonu štátnej služby a 8 hodín pracovnej pohotovosti. V rámci okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru v Piešťanoch je represívna činnosť a tá zásahová činnosť vykonávaná v rámci hasebného obvodu, ktorý predstavuje alebo zahrňuje 2 samostatné okresy, a to je Piešťany, okres Piešťany a okres Lohovec. Čiže v rámci okresného riaditeľstva v Piešťanoch je jedna hasičská stanica a priamo v meste Lohovec je druhá hasičská stanica. Nie je zahrnuté v tomto hasebnom obvode len okres Piešťany a Lohovec, ale ešte do našeho hasebného obvodu sú pričlenené aj 4 obce,
z Nového Mesta nad Váhom, ktoré sú tam zaradené z hľadiska lepších dojazdových časov oproti okresnému riaditeľstvu v Novom Meste nad Váhom. Na hasičskej stanici máme automobilový hasičskej záchrannej služby a cisternové automobily, automobilový hasičskej, automobily hasičskej záchrannej služby sú využívané prevažne na vykonanie prvotného zásahu a cisternové sú určené na likvidáciu požiarov. Teraz stojíme pred automobilom hasičskej záchrannej služby Mercedes Atego. Vozidlo je vybavené rôznymi vecnými prostriedkami, ktoré sú potrebné na vykonanie prvotného zásahu. Za nami sa nachádza vozidlo Iveco Tracker. Iveco Tracker je určené na hasenie požiarov, má dostatočnú veľkú zásobu hasebnej látky. Ďalšie vozidlo je tam Mercedes Vario, toto je takisto vozidlo hasičskej a záchrannej služby vybavené vecnými prostriedkami na vykonanie prvotného zásahu. V našej hasičskej stanici máme ešte aj cisternový automobil CAS 32 T8 115, využívaný tiež na likvidáciu požiarov. Ďalším vozidlom je Iveco Multistar. Je to automobil hasičskej záchrannej služby, kde je skombinovaná výšková technika, teda plošina s vecnými prostriedkami na vykonanie prvotného zásahu. Potom je tam lesný špeciál, je to CAS 32T 148. Naša hasičská stanica má vo výbave ešte dva člny. Jeden starší je laminátový s názvom Blesk a druhý máme novší gumový, takzvaný raftový, ktorý je nafukovací a využíva sa pri záchrane topiacich na vodnej hladine alebo na rôzne zásahy spojené s vodnou hladinou. Čas, ktorý si príslušníci odslúžia výkonnú služby, je 16 hodín. Začína preberaním smeny ráno o 7 hodine, kedy si vlastne príslušníci preberú vecné prostriedky, techniku, za ktorú zodpovedali a za ktorú budú aj počas svojej služby zodpovedať. Nasleduje po vykonaní napríklad skúšok overenia, skúšok spojenia, porada, oboznámenie sa s aktuálnymi otázkami, na ktoré má byť zameraný výkon služby. Dôležitá časť výkonu služby je zdokonalovacia príprava. Tá sa v súčasnosti vykonáva v tých doobednejších hodinách a aj hneď po obednejšej prestávke. Príslušníci pravidelne si opakujú svoje získané vedomosti. Výkonu služby po tých odborných prípravách navezuje zdokonalovanie sa v telesnej príprave. Telesnú prípravu by sme mohli rozdeliť na všeobecnú a špecializovanú. Tá všeobecná to sú klasické cvíky, špecializovaná je skôr na používanie či autonómnych dýchacích prístrojov, ochranných oblekov a podobne. Čiže príslušník počas každej jednej služby sa minimálne 2 hodiny zúčastňuje na výkone telesnej prípravy. Medzi týmito časmi sú samozrejme zahrnuté, alebo v tom výkone sú zahrnuté pravidelné prestávky, či na jedenie alebo oddych. Záver služby je smerovaný skôr k zhrnutiu toho dňa výkonu služby, čo sa v ňom udialo, aby služba bola čo najviac do budúcna zdokonalovaná, hodnotia sa pozitíva, negatíva a pokiaľ bol vykonaný zásah v priebehu dňa, tak sa taktiež hodnotí priebeh tej zásahovej činnosti, hľadajú sa tie dobré veci, ale hlavne sa poukazuje na negatíva, aby sme sa vyhli možno nejakým problémom a nedostatkom, ktoré sa v našej činnosti môžu vyskytnúť. Po čase výkonu štátnej služby v služobnom dni nastupuje
služobná pohotovosť, ktorá sa vykonáva v rozsahu 8 hodín. Vtedy majú možnosť príslušníci si vlastne oddychnúť. Pokiaľ by v tomto období bol vyhlásený poplach, tak samozrejme príslušníci musia realizovať výjazd, ktorý pre nich predstavuje určitý nadčas, a namiesto toho, aby oddychovali, vlastne idú robiť to, čo každý od nich očakáva. Služba, jej ukončenie je ráno o 6. hodine, keď vlastne zhruba hodinu trvá, kým sa pripravujú príslušníci na odozdanie svojej služby, čo je také špecifikum. Ten príslušník, aj keď príde domov, musí počítať s tým, že tak ako jemu prídu pomôcť príslušníci, pokiaľ ozaj je väčšia udalosť, tak aj on by mal byť pripravený a hlavne ochotný prísť a tiež pomôcť tým svojim kolegom. Začali sme s odstraňovaním týchto prekážok, aby bolo sprístupnená obslužnosť územia. Počas týchto prác opäť nastal ďalší a následne niekoľko ďalších väčších zosunov. Na okresnom riaditeľstve v Piešťanoch je zaradených 24 príslušníkov. Ako som spomínal, sú to 3 smeny po 8 príslušníkov. Samozrejme, to je ideálna zostava. Ten reálny výkon na zmene priemerne v roku vychádza asi na 6 príslušníkov. Na hasičskej stanici v Hlohovci je počet zmenových príslušníkov spolu 21, čiže 3x7, 3 smeny po 7 príslušníkov a denný príslušník ako veliteľ hasičskej stanice. Je veľmi dobré, pokiaľ zamestnávateľ môže pozitívne hodnotiť záujem príslušníkov, pristupovať jednak zodpovedne a so záujmom k svojej práci, ale o to viac si každý jeden cení to, že príslušníci robia aj niečo nad rámec svojich povinností. Máme v rámci okresného riaditeľstva príslušníkov, ktorí dlhodobo nás veľmi pozitívne prezentujú v rámci rôznych súťaží a je to jedno, či sú to výkony v rámci podujatí v halovom veslovaní alebo v rôznych iných súťažiach, aj keď nie vždy stoja na tých stupienkoch víťazov, ale to dobré meno, ktoré šíria, je veľmi pozitívne a najmä v oblasti halového veslovania myslím si, že máme slovenskú špičku, lebo na medzinárodných súťažiach pravidelne získavajú či už kolektívne prvé miesta v rámci štafiet alebo jednotlivcov. Je presne stanovené zákonom, kto sa môže stať príslušníkom. Záujem v rámci nášho regiónu je rôzny v závislosti od obdobia, o ktoré by sme posudzovali. Ten záujem je momentálne alebo už dlhodobejšie podstatne vyšší. Samozrejme, nie každému sa dá vyhovieť. O našej práci sa môžu ľudia oboznámiť či už takouto formou prezentácie alebo informácií, ktoré poskytujeme, či už formou obrazových alebo tlačových správ, či už formou besied. Práve v súvislosti so slavami Sviatku Dňa svätého Floriána je možnosť, aby aj široká verejnosť, samozrejme za presne stanovených nejakých kritérií, hlavne bezpečnostných, môžu sa prísť pozrieť, opýtať, pozrieť, informovať. Vôbec sa tomu nebránime, práve že sme radi, pokiaľ ľudia u nás vedia a možno aj vedia, čo od nás môžu očakávať. Samozrejme, nemôžeme sa každý deň tejto činnosti venovať, ale pokiaľ sa dá, istotne vás radi uvítame. Pre nás samozrejme je dôležité, aby nás ľudia chápali, že my sme tí, ktorí ideme pomôcť. A práve preto potrebujem, možno aj vyzývam na nejakú ústretovosť, či už len v rámci správania sa, premávky na pozemných komunikáciách, parkovania vozidiel na sídliskách, ako je v Piešťanoch,
sídlisko Adama Trajana, pokiaľ tam máme prejsť s veľkou technikou, čo pre nás predstavuje veľké problémy, nie je to už rozostavenie alebo postavenie výškovej techniky, vykonávanie evakuácie záchranných prác. Je dôležité, aby ľudia si uvedomili, že o to jednoduchšie sa nám bude pracovať, pokiaľ oni sa budú zodpovedne, pravidelne, dennodenne správať a takisto nebudú nevšímaví a budú vcelku tolerantní navzájom ako ľudia voči sebe, ale hlavne nebudú tolerantní k nedostatkom a už to božne, že budú ľahostajní voči tomu, že sa niečo deje. Veľmi dôležité, aby ľudia si uvedomili, že pokiaľ ja rýchlo niečo ohlasím, tak tá možnosť pomoci zo strany profesionálov, tá šanca je tam vždy väčšia. Je to jedno, či ten človek v tiesni volá číslo 150 alebo 112. Tá 112 je vlastne taká európska. U tej 112 v podstate je jedno, ktorú službu chcete volať, či je to polícia, zdravotná záchranná služba alebo hasiči, po prípade iné zložky integrovaného záchranného systému. Je to jednotné číslo, na ktorom vždy nájdete vlastne pomoc. Lebo ten volajúci v tiesni, on v podstate ani možno nemusí vedieť, že konkrétne ktorú službu potrebuje. Môže sa stať, že naraz tam treba všetky tri zložky alebo dve zložky. Je to lepšie na tú 112. Ten volajúci v tiesni musí v podstate zostať na tej linke, až pokiaľ mu operátor tej tiesnovej linky nepovie, že dobre, ďakujem vám, do počutia. V podstate uviesť musí udalosť, ktorá sa stala, ja neviem, horí mi doma, musí uviesť adresu, kde sa to nachádza, rozsah, v jakom sa to nachádza, horí mi, ja neviem, sedačka, horí mi celý dom. Po prípade môže uviesť ešte nejaké záchytné body. Nasleduje nahlásenie udalosti sem na ohlasovne požiarov, kde je vlastne vyhlásený poplach pre príslušníkov hasičskej stanice Piešťany, ktorí hneď po vyhlásení poplachu realizujú výjazd. Do minúty musí byť realizovaný výjazd od ohlásenia udalosti tu na ohlasovne požiarov. Hasiči Piešťany. Požiar. Áno. Takže chlapci, máme výjazd. Požiar trávy na Sihoti za železným mostom. Čo sa týka dojazdu hasičskej techniky, je to špecifikované od vzdialenosti od hasičskej stanice. Ono môže sa stať, že my kľudne môžeme ísť zasahovať aj do Trnavy. Môžeme ísť na výpomoc aj do zahraničia, môžeme byť k tomu vyzvaní prostredníctvom operátora tejto tiesnej linky. Takže tam dojazd určite nebude do nejakých 20 minút. Je v podstate normatívne dané nejaká špecifická rýchlosť, koľko prejde tá hasičská technika za hodinu. A je to stanovená tá rýchlosť na 40 km. A väčšinou sa tak stáva, že keď idete na výstražnom rádiovom zariadení, čiže na majakoch,
že auto, ktoré ide pred vami v protismere, máte situáciu, že v protismere ide ďalšie auto a ten vodič pred vami nemá kde uhnúť, ale začne spomalovať a dá sa vlastne na krajnicu. A tým pádom vy musíte spomaliť tiež, nemôžete ho predísť, lebo máte vozidlo ďalšie v protismere. V Piešťanoch najkritickejšie miesta sú svetelné križovatky a určite krajinský most. Oni keď prídu na miesto, tak vlastne pomocou digitálnych rádiostaníc podávajú informácie alebo tok informácií z miesta zásahu operátorovi linky 112 na operačné stredisko. Toho miesta zásahu oni sa dorozumievajú prostredníctvom tej rádiostanice, po prípade až by bol nejaký problém, že by táto sieť nejak zlyhala, čož by sa nemalo stať. Je tam náhradná rádiostanica analogová, s ktorou sa vlastne vedia z miesta zásahu spojiť so mnou a ja vlastne potom môžem tlmočiť ďalej nejaké požiadavky, ktoré vlastne môže mať veliteľ zásahu na dostupnosť síl a prostriedkov alebo po prípade privolanie nejakých iných služieb, zdravotná služba, polícia, odťahová služba, to už vlastne môže realizovať ja odtiaľto. Keď sa vrátia naspäť, tak pokiaľ je po výjazde vozidlo zašpinené, tak sa vlastne očistí, doplnia sa síly a prostriedky, ktoré boli použité alebo minuté pri zásahu. Čiže väčšinou, čo sa robí, tak sa doplnia, keď sa hasí, tak sú väčšinou mokré hadice, tieto sa umýjú, vysušia a doplnia sa zo skladu do vozidla nové, suché, čisté. Takisto sa doplňajú po dopravnej nehode, sa môže doplniť vlastne nejaký zdravotnícky materiál, pokiaľ bol pri tej dopravnej nehode použitý, po prípade sorpčné materiály. Výjazdovosť hasičskej jednotky je individuálna, nikdy to není konkrétne číslo, každý rok je to ináč, stáva sa, že býva aj cez 300 výjazdov. V minulom roku sme mali za hasičskú stanicu Piešťany realizovaných 265 výjazdov hasičskej techniky. V podstate, čo si spomínam teraz v takomto zimnom období, čo bolo také dosť kuriózne, zásah pri požiari, požiar bývalej tržnice tu na Piešťanoch v Brazoch minus 20 stupňov, keď nám zamrzali všetky hydranty a museli sme ich rozsekávať s krompáčom, aby sme mali prístup k vode, teda k hasiacej látke. Kedysi v minulosti, ešte predtým, jak bola rozšírená tiesňová linka 112, bolo vlastne operačné stredisko dislokované aj tu na okresnom riaditeľstve v Piešťanoch, čiže aj na tejto hasičskej stanici. V tej dobe tu bola aj tiesňová linka 150 a vtedy sme vlastne tie hovory prijímali tu. Asi by som povedal, minimálne 80% volaní bolo, že si niekto robil srandu alebo sa zmýlil a posplietol si číslo, chcel volať namiesto 150-ky 155-ku záchranku. Toho bolo veľa.